Čechy a Slováci. Ja sa na úvod chcem naozaj úprimne zo srdca poďakovať starostovi obce pánovi Čubrdovi za pozvanie a možnosť vystúpiť tu aj s mojim kolegom, doktorom Lukášom Perny do Slovenského literárneho ústavu Matice slovenskej. Ja sa priznám, ja som tu veľkom prvýkrát a vy, keď na záhorie prídem, čo sa posledné 2 roky stáva častejšie, čo som veľmi rád, tak vy sa sem teším, naozaj. Ľudia sú tu skvelí, tu výborná atmosféra a to samotný región a svoje genius loci. Ďalej sa tu naozaj významné udalosti, ktoré sú spojené hlavne teda s národným pohybom v 19. storočí, slovenským národným pohybom prirodzene. Narodila sú tu množstvo významných osobností, ktoré zasiahli do národného oslobodovacieho procesu Slovákov. Pred 180 rokmi teda bola tu na fare hlbokom, alebo začal proces kodifikácie spisovnej slovenčiny. Potom to následne pokračovalo vznikom Tatrín, prijatím žiadosti slovenského národa, Slovenskou revolúciou, Slovenskou národnou radou, prijatím Memoranda národa slovenského a vyvrcholilo to vznikom Matice slovenskej, ktorej 160. výročie si tento rok pripomíname v Martine, na ktoré oslaví vás tady samozrejme všetkých srdečne. Pozývame vás, pán starosta, ešte pozvanka vám samozrejme oficiálne príde. Samozrejme, tieto udalosti sú predovšetkým zásluhou Štúrovcov, netreba však zabudnúť na predošlé generácie, na Bernolákovcov, na generáciu Šeslavia a na tú vrchovú Štúrovsku, ktorá bola teda najorganizovanejšia, najvyspelejšia a najintelektuálnejšia generácia, ktorá dosiahla to, čo sa nepodarilo generáciám predtým. A to až aj vďaka tejto kodifikácii, ktorá bola jedným hlavným prostriedkom na zjednotenie nespojeného, alebo teda nespojeného slovenského národa a podarilo sa im zjednotiť Keverčanov, Novohradčanov, Zemplínčanov, Záhorákov a všetky vlastne jedno hnutie, jeden slovenský národ a my môžeme byť radi a môžeme byť vďační, že tu sme, lebo je to vlastne ich práca a dovolím si povedať, že žijeme ich sen, keďže oni snili o tom, že budeme mať vlastne úrady, školy, vyššie školy, samozrejme národnú radu, ktorú mali aj oni, ale teda nemá také právomoci ako má táto, má vlastnú vládu a samozrejme vlastný štát. Čiže naozaj netreba na nich zabúdať, treba na nich vždy spomínať. A tu si dovolím ešte povedať jednu myšlienku na záver. Matica slovenská minulý rok vyhlásila rok odkazu Štúrovcov. Pokračujeme, keďže minulý rok malo vyše 13 príslušníkov tejto legendárnej generácie, 200 výročia narodenia. Žiaľ, bola to jedine Matica slovenská, obce a cirkvi, ktoré si tieto výročia pripomínali. Aj dnes sme mohli vidieť, že štát tu nemal zastúpenie, čo ma veľmi osobne mrzí. A ja verím tomu, že situácia sa niekedy o pár rokov, možno pri 190. výročí, pri 200. výročí kodifikácie slovenčiny upraví tak, že tu budú prítomní aj predstavitelia štátu. Ešte na záver teda všetky vás srdečne pozývam do Martina na oslavy 160. výročia vzniku Matice slovenskej, ktoré sa budú konať 3. až 6. augusta a na záver si tak dovolím povedať. Robíme všetko preto, aby naozaj naše budúce generácie poznali týchto ľudí, poznali tieto osobnosti a chápali a ďakovali im, že sú tu a že žijú v slovenskom štáte. Nech žije teda slovenčina, nech žije Matica slovenská, nech žije slovenský národ. Ďakujem pekne. Nadviažím na kolegu, taktiež sa chcem srdečne poďakovať, je to pre mňa veľká čest v týchto priestoroch, by som podal až posledných a pripomenul myšlienku Jana Kolára. Stúj noho zde, kráčiš po posvátnych místech. A naozaj tieto miesta sú skutočne posvätné pre slovenské dejiny. Ja som si včera pečlivo pripravil taký svoj krátky text, nakoľko som teda kulturolog, tak túto kodifikáciu, alebo túto udalosť, pripomeniem vám takými kulturologickými slovami. Spisovú slovenčinu, teda oficiálne to história hovorí, v zákone Štúr s Urbánom a Hoďom na práve Arem Hlbokom. Aj keď treba povedať, že ide o dlhodobý proces, ktorý započali už Bernolákovci prvým pokusom uznanie západoslovenského náročia, no ukončený bol až Hatalovsko-Hoďovskou reformou, ktorá bola kompromisom medzi Štúrovcami a Bernolákovcami. Čo vidíme, či to myslí aj vysoký ekumenický rozmer a samozrejme k tomu by som dodal aj založenie Tatrína a samotnej Matice, ktorá stojí na ekumenických základoch, čo je veľmi, veľmi dobrá vec, na ktorej
tak to môžeme byť hrdí a máme v podstate celoeurópske prvenstvo v tomto. Treba dodať z kulturologického hľadiska, že nebyť uznania slovenského jazyka, nebolo by ani Slovenského literárneho ústavu, ani Slovenskej republiky, teda inštitúcie literárneho ústavu, ktoré aktuálne zastupujem, pretože jazyk je základnou podmienkou emancipácie národa. A nebol to iba jazyk, ale aj kultúrno-politický program, základ pre vznik vzdelávacích inštitúcií, kultúrnych, politických, aj vedeckých inštitúcií, ktoré nám dali práve Štúrovci, ktorí založili naše republikánske, demokratické tradície, na ktoré dodnes nadväzujeme. Pri písaní tohto prejavu som si uvedomil ešte jednu vec. Naše dejiny neboli tvorené v honosných palácoch, monumentálnych stavbách, ale v malých chalúbkach, domčekoch, čo krásne dokazuje tézu Vladimíra Mináča o plebejskosti slovenského národa. Nie je to ale slabosť, ale naopak cnosť. Že aj v chudobných, skromných podmienkach sme dokázali vytvoriť vlastné dejiny, ktoré neboli založené na plundrovaní, vykoristovaní a dobývaní iných národov, ale na duchovnom povznesení a vzdelanosti vlastného ľudu, na túžbe vízii po lepšej budúcnosti. Kodifikácia prebehla v priestoroch malebnej fary. Slovenská národná rada sa schádzala v dome pani Koléniovej a vôbec prvé divadlo či prvá kooperatíva v Európe vznikli taktiež v malých domčekoch. Takisto prvé gymnázie boli veľmi skromné. Mnohé naše osobnosti sa narodili do chudobných dreveníc a nie do bohatých kaštieľov. Nebola to honosnosť materiálna, ale duchovná veľkosť, ktorá bola spojená s našou národnou históriou. Na záver by som dodal, jazyk to nie je iba ideologický prostriedok komunikácie, ktorý dennodenne počúvame z úst našich súčasných politikov. Jazykom môžeme tvoriť poéziu a umenie, jazykom môžeme vznešene komunikovať, hlásať Božie slovo, môžeme vytvárať geniálne vtipy aj zvodné slova, jazykom môžeme zalúbiť alebo spôsobiť, že sa niekto nám zapáči. Jazykom môžeme milovať a nenávidieť. Práve náš jazyk otvára neuveriteľné možnosti, ktoré často nedostatočne využívame. Jazyk nie je iba mixom písmen. Jazyk môže byť najvyššou formou komunikácie. Jazykom môžeme meniť vlastný osud, aj osud vlastného národa. Ďakujem vám.